Čaute, alkoholici. Takže teraz som na Avery. A mám na sebe ten nový skin. Jo, páči sa mi, nebudem klamať. Po dlhšom čase konečne skin, čo vydali, sa mi páči. Ešte tú helmu. Ale myslím, sice veľa som to neobzeral, ale myslím, že na tej helme až taký veľká zmena nebude. Trošku mi to pripomína nejakú hru, ale už neviem ktorú. Jak sa to volalo? Cyrus? Ale nie som si istý. Alebo aj Metro? Metro mal trošku iné. Ale každopádne niečo mi to pripomína. Ja? Ale takto keď letíme, ten plameň vyzerá, že ide dobre z toho otvoru ako má. Ale keď sa pozrieme z boku, tak to vidno, že trošku... Počkaj, teraz tá budova mi zavadzia. Aj je trošku ten plameň ide nižšie. Teda, že je to len skin. Ale jo, vyzerá to dobre. Vyzerá to lepšie. No. Máme dlhú noc. Ja by som... chcel urobiť prípravy na... Rockwella. Z týchto dvoch tu mám dvakrát artefakty, dve sú tam vystavené, teda po jeden je tam vystavený. Tieto tu mám, vlastne len z tej najľahšej jaskyne, aspoň si myslím, že mi chýba stalkery asi z tej toxickej zóne. Toto je z tej vody, to som... Raz som tam bol s chalanom a potom som tam bol sám, čo som išiel natáčať, jak sme zbierali tie skiny. Ale to video som zmazal, lebo proste ak som prišiel sem, tak tu mi, aj ako teraz mám Helenu a vôbec mi nenačítavaj. A preto viem, že už tu som ju aj nenosil, kvôli tomu, že každú chvíľu mi to načítavala. A keď to chcem, tak mi nenačítavala. Ale ja som si potom tam všimol na zázname, že vlastne mi tie... mi dalo ten skin, keď som bol dole pri portáli, ale neviem no. Keď som to natáčal tu na serveri, tak mi to nedalo. Aj keď mi tam normálne začala načítavať, kecať ako Rockwell cez tú Helenu, už som podával preklady, tak už som múdrejší aj ja. A čo tam vlastne všetko išlo. Tak neviem, prečo mi dalo až tam. Mňa tam začali hitovať Rockdrejci, keď som to ako natáčal tuna, ale v pohode, to je jedno. No a vlastne tam som bol aj na video urobiť tú druhú jaskyňu. Ostal mi tam Bulbdog mimochodom, takže neviem, možno, že sa tam vydáme, uvidím. Pretože som... išiel som späť tak, že som zomrel, lebo som chcel, aby sa mi tie skiny ako respawnli. A úplne som zavolal, že mám Bulbdogka na pleci a tak mi tam ostal. Zatiaľ žije. Akrát tam pre ňo pôjdem, tak neviem, uvidíme. No takže potrebujem... Ja mám zatiaľ z Alfy, iba z... myslím, že len z Karkina. Som frajer, čo? Tu si vie tam. Len z Karkina mám z Alfy. Obyčajných baziliškov ešte treba pozabíjať, toto by sme mali mať dosť. Krv z nemlesáka, to si nazbierame až potom, nejaká tu myslím, že aj je v chladničke, ale myslím, že 20-25 ich treba. To si nazbierame už, ak budeme ísť, lebo sa kazí. Baziliškov myslím, že ešte bude treba dozbierať a takisto alfa bazilička, alfu reapera. Alfa reaper je na povrchu najčastejšie tuto, čo som už vravel. Ale ja si vezmem ďalšieho bulbdoga teda. Keď tam ten ostal v jaskyni, uvidím, možno sa pre ňa potom vydám. Ja im dám väčšinou tak 2500 aspoň. Tú regeneráciu, tak 1000 a ten väčší kruh aby bol. A keď ten nie je až taký podstatný. Šup. No a teraz ani neviem, či vôbec vyhadzovať si Rockdrakea. A ne, idem to takto. Inak mám tu toho orla, takže mohli by sme aj na ňom ísť. Ale to potom ešte asi ďalší diel možno. Skúsim navariť tie hubové polievky a skúsime s tým orlom ísť dole do tej toxicity. Ale keď tak pozerám, je dlhá noc, ale už je 2 hodín ráno. Neviem, či by sme tam stihli nejakého Alfu, to jedine, že by fakt sme ho rýchlo našli. A uvidíme.
A tu je to miesto. Á, páči sa mi ten skin, to je fajn. Nie je to taká ohavnosť, jak prišlo Genesis jednotka. A ešte Extinction skin, ten korupnutý, sa dá akože. Dobre, zapínam ďalekohľad, keby náhodou pre súradnice. Je tu jeden z východov hore. Ja som aspoň väčšinou tu nastretol tohto alfu. Teraz si vlastne neviem, či zapínať už alebo nie. Bulldoga, lebo tu budú aj sikry. No s Rock Drakeom by sme tu možno boli skôr. A ja tu chcem potom samozrejme na Megalovi chodiť. Asi ho aj teraz môžem vyhodiť už. Dúfam, že som ho zobrali, jo. A inak chcem skúsiť ešte to, jak sme na Extinctione som pozeral, že... Keď som bol v tej, na Forest Titana, v tej jaskyni, tak tam bol deň a títo megalosauri tam boli hore aj cez deň, tak pôjdem tam na Extinctione ich potom skúsiť svojho vyhodiť, už ho vezmem odtiaľ a či tam bude spať alebo nie, pretože tam v meste spia cez deň, ale tam aspoň v tej jaskyni, ja neviem, či to bude platiť aj pre ten celý spodok. A to je obyčajný. Tam ten Reaper, nechápem prečo tak začal zdrhať. No, Megalosaurus je inak dinosaur s najväčším základným damage-om v hre. Ja som spomínal, že je dobrý na damage, ale asi som nespomínal, že on má najlepší základný damage v hre. Zorám je pol tretie ráno, tak neviem, sakra, vošiel som do toho jedu. Poď von. Siahol. No čo máme tam? Tam je obyčajný. Jo. Nebudem ho tu teraz hľadať dlho, lebo fakt ten čas... Neviem, o koľko je presne to, tu začína horieť. Takže len trošku to prebehnem a asi ho zbalím a vydám sa späť. Sakra, tu som myslel, že je cesta dookola, ale tu sme museli letieť. Nechalko vás tu ešte je. Inak keď chceme, to som spomínal v minulej sérii, zbierať viacej týchto tej krvi, tak je treba si nechať viacerých naspavnovať tých sikrov a tak ich pozabíjať. Viete čo, asi to tu teraz balím. No 3 hodín, ešte nejaký čas máme, ale nechce sa mi ísť ďaleko od toho východu, aby ma nezastihol ten slnečné lúče. Aj tak ešte potrebujeme nájsť alfu baziliška. Čož niekedy je tu problém, pretože občas sa spawne tak blbo, náberečne. Alebo varkuje ten systém, že oni sa spawnujú... Celkovo vidíte niekedy, jak sa spawnuje dino, proste padá z hora. A tu ako padajú z hora, tu myslím, že to majú trošku upravené, ale... Občas je proste takto niekde v stene zabugovaný, no. Myslím si, že asi aj väčšia šanca možno by bola nájsť alfa baziliška v červenej zóne. A tam neviem, či by som si nevzal radšej ten chemický oblek, lebo je lacnejší na opravy. Aj tech nás chráni pred radiáciou, ale
Je drahší na opravu potom, samozrejme oberá mu tú durabilitu. Ale tak čo. Však sa to naťaží. No inak vlastne ja som to hovoril v tamtom videu, čo som ale zmazal. Mám celkom dobré to brnko. Zapristanem. To mám na maxime, okrem čestky, čo sa týka armoru. Čo sa týka durability, je tiež všetko na maxime. Aj mi 6 chýba, neviem či ma dačo hitlo, alebo som bol... To som bol asi trochu v radiácii. A som si upravoval aj teplotu na helme. To má najväčší význam, pretože helma má jediná z toho takového obleku do plusu, tú odolnosť voči teplu. A týmto som trošku poznižoval, aj už koľko mi ostalo z tých v augment. Ja som ho, keď som ho upgradoval akýbyže na legendárne, tak dopadlo to okolo 800-900 zhruba všetky časti. Potom som v augmente ich vylepšoval na nejakých 1300-1400 boli. Zmenil som ich na manuál, vymazal som si pamäť, dal všetko do skillov, do craftingu skillu, veď to už poznáte, a tak som sa vyrobil a toto mi popadalo. Aj tu vlastne vidíte 62%, 240% dokonca crafting skill, a tu není topové, pozerám, lebo tu mi padlo len 8,7%. Tak uvidím. Dosť som tam točil, budem musieť otočiť ešte žilu 50 tisícov, jednak aby som mal elementy a jednak aby som si naťažil ten korupnutý uzlík, pretože ja som ho už tam nezbieral. Myslel som, že ho mám dosť, ale ak som upgradoval toto brnko, tak som ešte musel odbehovať stále nejaké naťažiť ten korupnutý uzlík, že mal som ho málo, proste polymeru a takisto kryštálu som asi raz bol a železo, hej, to som tiež ťažil. No, tak... Bazilišek. Blbo sa mi bude hľadať teraz, keď tu nemáme skener. Mimochodom, ja som išiel pozerať, že si vyrobím transmitter ešte na extinčne. Aj tu by som si ich vyrobil viac, aby sme mali skener, aspoň ten základný. Ale... zistil som, že aj nemám odomknutý transmitter. Takže titáni nám transmitter neodomknú. Ale to už nebudem riešiť s touto postavou, ja si potom, ak som vravel, už prídem. Ešte dám z ňou Rockwella a tým pádom tú postavu zmaznem a prídem hrať už s tamtou postavou, čo mám z prvej série, čo sme šli od Islandu, komplet všetko. Teda až na Genesis ten sme preskočili. Ja som ho sice bol, ale myslím, že s Genesisom nenatáčal. Asi nič, myslím. Nebavil ma, Genesis má jednotka extra, akože trošku tam pohrám, ale... že by som tam vydržal nejak dlhšie hrať. A my sme tam nerobili tie misie, aby sme šli na bossa, to sme hrali s Big Benom. A cheatom som nám dal, myslím, že misie, alebo som to vypol na serveri, už neviem. A dačo som chcel pozrieť ešte. Jo, vlastne ja mám všetky pozamykané tie ešte. Pár som si odomkol vlastne len muníciu, čo som si dovyrábal. A inak mám zamknutý ten gram ešte, ak som si mazal tú pamäť. Ale to už asi aj nebudem odomýkať. Jedne čo budem potrebovať vyrobiť, tak si odomknem a sedlo na Argenta som si odomkol. No, býva aj tu pri portáli, býva dosť baziliškov a tým pádom aj Alfa sa tu občas spavne. Tak skúsim tu nájsť. A keď to tu preletím a žiadnu Alfu tu nenájdem, tak to si potom strihnem. Asi presadnem možno na Rock Drakea, sa mi zdá, že rýchlejšie to bude. A pôjdem hľadať Alfa Baziliška a pustím to potom, jak ho nájdeme až. Ale ešte tuto obletíme ten portál. Či náhodou, len oni občas aj tu hore sú, kade tade, tak blbo spavnutý na skale a tak. To som zistil až vlastne, keď som ešte dávnejšie hral Aber a mal som tu už aj skener. No vtedy to ešte bolo po starom, že vlastne stačilo ten transmitter, nemusel byť ešte ani poháňaný, ani nemuselo byť viac. Tak tu keď som ho hľadal so skenerom a viem, že som bol tu príklad na tých koordinátoch, že mal niekde byť a niekedy som ho vôbec nenašiel, aj keď aj tu viem, že príklad pod nami už není nič, ako červená zóna, až sem nezasahuje.
alebo som ho našiel niekde úplne niekde takto tam hore spavnutého nejakej prdeli. Aj na tých koreňoch a tak. Uvidíme, zatiaľ to asi tak vyzerá, že skôr ostane, keď vyjde Genesis, tak asi sa nahradí Aberration. Takže Extinction nám ostane. Preto by som asi ešte tu trošku pohral, možno niečo. Aspoň toho Rockwella určite dať. A uvidíme potom. Uvidíme, kedy vyjde, no však ešte nevychádza, ale... Jak som spomínal už pri tých skinoch, jak sme naháňali, tak nám vlastne chýba už len na Helmu skin a si myslím, že už potom... No, neznamená to, že už dajú, vydajú Genesis, ale už môžeme očakávať, si myslím. Aj predsa len Mared, ja si myslím, že už tie termíny skôr dodržiavajú. Tak myslím si, že v marci to vyjde. Neviem, či začiatkom, koncom, ale bude to vonku. No dobre, tak ja to tu strihám a pustím to... Keby som náhodou nenašiel bazilišku alfu, tak keď bude začne ďalšia noc a bude ešte dlhá, tak pôjdeme tam hľadať toho a možno to už pustím, až keď nájdem toho alfa ripra. No dobre, tak znova zapínam nahrávanie teraz. Obehol som červenú zónu, obehol som modrú zónu. Z toho brnka mi až tak veľa neubralo, ale zase veľmi dlho som v tej červenej zóne nebol. A takto som sprava obchádzal jazero, som preskočil bejsku a tu pozerám, tu mi strčal bazilišek a si hovorím, a možno, že začnem, lebo pozeral som aj na wiki, kde sa najviac spavnujú. A si myslím, a začnem zabíjať baziliškov a možno sa tak spavne. A pozerám, tu predo mnou bol ešte zahrabaný, ne? Tak som dal altapko, zapol som nahrávanie, zapnem naspäť hru a pozerám, kurňa, kde je? Úplne zmizol, nebol tu. Tak teraz som sa, tak som to vypol nahrávanie, zmazal som to aj ten kusok a išiel som hľadať ďalej. A teraz som sa otočil a pozerám, veď je tu? Akože nechápem, no. OK, a ešte takto som potom premyšľal, že keď nájdem tú alfu, s čím ju pôjdem zabíjať? Megalom alebo spinom? No si myslím, tak keby to bolo v červenej zóne, možno že aj v modrej, tak spinom, ale aby som mal pokoj od Purlovy a Artopluery, hej, a oni na spina nepôjdu. Sice keď napadem alfu, tak neviem. A na Megala samozrejme sa všetko agruje. Ale potom ma napadlo, veď ja tu mám giganta. Akože, prečo nie? A jasné, akože nemali by sme a tak ďalej. Ale akože popravde, akože aj ten Megalo aj dáva cez 1000 damage a spino takisto mi dáva ešte väčší damage. Tak si myslím, že to je jedno, nie? Akože týmto pôjde rýchlejšie, ale kruci, však trošku si nech tu trošku... Poprvýkrát si užijem dinov, ktorí tu nie sú, inak to nikdy nerobím. Ale teraz by som mohol, že? Inak ten jed z Nameless-aka, keď dáme zožrať svojmu dinovi, tak mu to niečo dolieči, ale... Fú, koľko? 100, 200 HPčok, 500 maximálne? Nie som si istý. No dobre, každopádne máme tu toho. Ja som si ho nespavnul, fakt tu je, ja nie som ani prihlásený, to ja nerobím. Akože keby fakt som ho nemohol dlho nájsť, tak ho tu spavnem, hej. Ale to by som sa priznal. Ale gigantom to bolo easy. Dobre, no veď 100 000 života mi dáme za 16 aj niečo. Dobre, jeden drap máme. Ale akože aj keby, tak akože Ivan tuším, že už má, on už... Alfa Baziliška zabíjal pri našej témovačke na Riprov. Preto som sa bol aj tam pozrieť, ma to napadlo, či tam náhodou nebude. Pretože viem, že tam zabíjal, keď tiež naháňal nejakú Ripper Queenu. Ale nebol tam. Tak som pozeral aj Ripra, aký je tam. Tak aj Ripper tam bol nejaká 132, alebo niečo také. A Ripper Queena aj tiež len taká nejaká bola. No, ešte máme samozrejme dlhú noc, pretože ono sa to mení o polnoci. Takže ja asi teraz zaletím, môžem ho nenaspäť zbaliť. A zaletím k tomu východu. Neviem, na čo tu zbieram 13 ropy, ale tak hej.
treba, ne? Skočím sa asi dole napiť a teraz rozmýšľam vlastne, však keby som mohol zobrať aj toho giganta vonku, vybrať, ne? Na povrchu. Ale neviem, či budem dostatočne dobre svietiť s tým. S bulldogom na nich, keď budem tak vysoko, ale mal by som. Môžeme to skúsiť. Neviem, či mám čakať na hudbu, ani neviem, či už bola, alebo nie, na noc. Ale malo by byť už... Mala by byť už akože noc, ne? Sakra, neže tam zhorím. Dobre, tak zase letím na ten povrch. Ja som sa tu takto vracal už ako naspäť na bejsku, po tejto strane som šiel, som si, aj tu ešte sa občas spavnujú. Viem, že občas aj tu v strede som mal niekde hore spavnutého alfa bazilička, to vtedy, ak som tu mal skener, tak tam som ho objavil. A ja som si mal zobrať rozbrejka, keď si ja ho tu vyhodím, len som sa chcel napiť. Ono je to predsa rýchlejšie asi na rozbrejkovi. Aj keď Rock Drake je super a ja je otrasný. Tu akože som sa občas zasekával všade o tie huby, aj tu ich rozhryziem a tak. Občas je to na nervy. Alebo hlavne keď tak lezieme od spodu a sa snažíme lezť do jednej strany, ako vytočiť a on stále nám lezie úplne na opačnú stranu, než my chceme. Ako to je úplne na nervy. Spláznením. Dobre, ale tu asi len vyleziem hore a tam už vyhodím niečo pozemné. Neviem. Neviem, či ísť tu s Megalom. Asi tu dám toho giganta. Nech je zmena. Ja už to tu nehorí, tak voda. Ja tu hodím toho giganta. Trošku for fun. Ako čo je na tom zabavného, aj keď to tu bude hryziak. Ale pre mňa. No ja dúfam, že... No ešte musím čekovať, lebo o polnoci sa ešte môže zmeniť inak. Na krátku noc. A to by sme už nemali veľa času, tak akurát strhnúť. Budem to tu behať dookola a zabíjať ich. Aha! Aha, tak oni až tak... Oni majú až tak málo HPčok, jo? Tak áno, vlastne on raz hryzňa to keby 15 krát zhruba. Možno 16-15 krát, no hryzol ten Megalo, no. Tak jo. Tak ale aspoň sa to nebudem dlho zabávať. To fakt, že nie. No, nejako krátko som na... Bolo toho jedu otrávený. To je sranda. S čím by sa tu ešte dalo dobre behať? Premyšľam, kde to väčšinou sme natrafili na tú alfu. A je to obelisk, hej. A sa mi zdá, že niekde tam z druhej strany obelisku väčšinou bola. Tak uvidím, idem to tu obehať a uvidím. Akože už sa s tými nezabávam. Keď ma dobehne, tak to tu sprava a tam myslím, že väčšinou boli. Škoda, že nie ten skener, no to by nám pomohlo. A vlastne aj ten, čo mal mener, čo je ten tracker na svojich dinov temnutých, to je inak tiež šikovná vec, čiká niekedy. Ale on v blízkom okolí tiež vedel skenovať dina, čož by bolo fajn. A inak hej, tu je ten notes na... No ten je na čo? Korupnuté. No ten helenin, počkaj, čo vlastne dávala. Ale vlastne som si všimol, že ja nemám ten Genesis 2, teda jedničku, skin. A mal som to, ten avatar, nejaký
ale jak boli tie updaty, tak sa mi to zmazli všetky skiny a postupne mi ich začalo dávať. Ale Homo Deusa mi dalo... Nechcel som neskákať do reči, tak som bol ticho. Aj ten Homo Deus skin, to som už mal viackrát, ale ono, ak sa to resetne tie skiny, tak na novo si to odomknem a ešte mi chýba toto, no. Aj tie korupnuté nohavice už mi nejak začalo dávať, neviem. Ja som vedel, že som mal všetky obehané, ale nie. No tu sa mi zdá, že väčšinou niekde sme mali najväčšiu, najčastejšie tú alfu spavnutú. Sa to trošku pokrútim, trošku to tu pozabíjam a uvidíme. No hej, toto vlastne nemám. Budem si musieť pozrieť, že ktoré to sú tie notesy na to. Ten bol pekný s modrým. A tu je ich aj dosť, no, tých Reaperov, keď tak pozerám. Kámoš, ty si tak blbo spawnoval. Zatiaľ všetko len obyčajný Reaper do mňa. To je obeliska. Viem, že niekde tu na takto sme ich väčšinou našli. Ale no tak, kde si alfa. Ty sa ani už nevyhrábujú, sa ti neoplatí. Chápem, že Alfa môže mať strast pred tým gigantom, strach. Ale akože, tak je Alfa, nie? Kurňa. Kde sa neskrývá, nech vystrčí svoje dôžky. Jo, vlastne inak, čo som pozeral, tak aj títo Reaperi sa dosť vedia využívať, možno aj Baziliškovia. Na PvPčku, keď si chceme vlastne pred raidom ochrániť nejaké veci, aj že sme offline, tak sa im to dá do inventára a dať ich zahrabať a na pasív, hej, aby sa nevyhrabali. Tým pádom ich nevedia dostať, aspoň tak som počul, no, nerám PvPčko, tak neviem. Ale dávalo by to zmysel, ale neviem, keď je zahrabaný, tak hej vlastne, lebo o neho nikto nevidí ani. Alebo Baziliška vidno a možno, že s tou tekovou puškou by sa dal zabiť. Ale Reapera... No, no vidno takú kôbku ako keby, ale nie vždy to je vidno, no. No tak to, hej. Tak viem, že sa využívali Reapery na PvPčku, že sú... Že sa do nich odložia veci, o ktoré nechceme prísť pri rajde, keď sme offline a dajte ich zahrabať a... Tak sa k tým vlastne nevedia dostať. Čeknem čas. Teraz preto mi ďaleko hľad, ale nevidím. A ešte 9 hodín. Ach nie, samý obyčajný Reaper. Tak nejaká alfa hoší.
Tu bol niekde tiež, nie? Ten, kde je? No tu je stále, len nejak sa mu nechce von. Ja sa mu aj nedivím. Omylom som stlačil aj pravé tlačítko. Nič, nedostanem sa k nemu. Zajímavé, tu sa chodí hlavne pre dropy a ja dropy nejak úplne ignorujem, ne? Teraz. Tak jasné, ten upgrade station máme, takže... A už tu v podstate... No keby som našiel hotové, teda ale... Hotové neviem, či padá. Ale viem, že sa tu potom pred Rockwellom hodne chodilo na... sedlo na... na Rock Drakea samozrejme, nejaké lepšie. To je hotový kovový štít, tak to si vezmem. Nie, že by som to potreboval, meč už mám dobrý. Ale ešte môžeme otočiť možno... O, je moc durabilita. Tie Reaper Queeny nejaké. A to mi padlo z niekoho. Cepíny lepšie. Možno, že to tak kde je, možno, že je niekde spavnutý na nejakom kameni alebo tak. Teraz by mi ozaj bodol ten tracker mod, alebo... už mať tie one transmitery. Predtým som šiel tam mať blízko, teraz idem tuto ešte skúsiť. Ale no tak... Keď Alpha Reaper, myslím, že nemá ešte nikto ani z neho tu ten drop. Keby sme šli potom... My pôjdeme asi všetci, sa pozbierame, čo tu hráme, nábery. A pôjdeme asi naraz. Na Rockwella, je to samozrejme lepšie viacerým. Ale aj tak už aj keď... Ak vidíte ten Genesis, tak ho nahradíme. Tak aby to už tu mali, no. Neviem, či sa vydať tam, alebo tam. Jo, no to už bude asi dlhé video, ne? A to bude... Jaká tu je planina, ne? Moji arkolici, no neviem, či sa mi podarí ešte stihnúť v tomto videu nájsť tú alfu. Keď to tu potom ukončím a... už si ho potom nájdem sám proste. Bez vás. Keby som si ho šiel spavnovať, tak to natočím. Potom niekedy ďalej na budúce, ale... Takto ťažko mi tu povedať vám, že to tu strihnem, uvidíme sa až kde nájdem, pretože neviem, či ho nájdem. Kurci, ale trebalo by mi ten shift. Mal som mu zobrať candy nejaké. No dobre, alebo ešte presadnem na draka. A skúsim to trošku polietať. Zhora neuvidím. Jo, ale akože sme si nazbierali za to aj meska.
Počkaj, kde máme obelisk? Tu a... Tu hore sme neboli ani s gigantom. Počkaj, ja toto zhasnem. To je obyčajný. Tiež obyčajný. To je nepríjemné sice, keď na zóne. Keď nás zasiahnu tým chvostom. Toho som nestihol zamerať. Ale o to je obič, to nie je alfa. Alfa by mala byť aj väčšia, samozrejme. Ale to sa nemusí hneď tak poznať. Ja, na toho som sa asi už pozeral. OK, asi sa na to vyprdnem teraz. A uvidím na budúce, že či... Teda uvidím, keď ho nájdem. Keď áno, tak ešte pred koncom to tu vsuniem. A keď nie, tak proste ešte to tu párkrát otočím a uvidím, či to natočím alebo nie. Dobre, tuto ale ukončím. Môžem si smelo vyskočiť, aj keby som spadol dole, tak vyletím. No, ozaj je pekné, páči sa mi to. Tešíme sa na Genesis 2. Ale pre tento diel všetko. Ja vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne.